Raz som tu mala takého chlapíka, ktorý mal totálne všetko. Mal doma bazén, mal veľký dom, jeho deti boli zabezpečené, ale proste nevedel, čo si počať so životom. Nič ho nebavilo, pretože mu chýbalo to palivo života. Áno? Takže áno, možno mnohí ľudia si hovoria, že keby som tak mal tie peniaze, keby som tak mala tie peniaze. Ale ak máme tie peniaze a nie sme na to zrelí, tak sa častokrát stane to, že v podstate my ako duša nerastieme. Takže nevieme ich použiť ani správnym spôsobom možno. Možno si to ani nevieme uvedomiť, že čo všetko nám vesmír dal, pretože nemáme nejakú skúsenosť predtým, takú, akú majú ľudia iní, ktorí majú možno nedostatok a snažia sa to nejako prekliknúť. Takže dobre je mať palivo života. Takže veľa ľudí napríklad robí videá len pre čísla. Áno? Takže prosto sú to tiež takí ľudia, ktorým sa darí, ktorí majú tie odbery, majú to tam, či už je to YouTube kanál, alebo je to TikTok, alebo je to, ja neviem, čo všetko existuje. Ale prídu do určitej fázy a zistia, že už to nevedia robiť dlho, prečo? Pretože im tam chýba to palivo života, tá iskra, ten oheň. Takže otázka pre vás je, čo je to vaše palivo a či si dovolíte v živote robiť naozaj nejakú svoju vášeň. Častokrát, keď sa pýtam ľudí, čo ich baví a akú majú vášeň, tak oni nevedia povedať, čo ich baví. Takže hľadajte niečo, čo vám dáva zmysel, niečo, v čom ste doma. Každý určite takúto vec má. A možno niekto robí v záhradke, možno robí krásne skálky, tak nech sa páči. Venuj sa tomu a keď ti to prináša proste ten pokoj, tak proste čo najviac a najviac času tomu venovať. Aj keď ťa tvoje okolie nepodporuje. Možno niekto chce hrať na hudobný nástroj a nemá až tak čas na to. Takže je potrebné niekedy vyskúšať mnoho vecí, aby sme zistili, čo je to palivo života. A ono sa to aj mení. Takže aj ja mám také rôzne fázy, kedy viac sa venujem vlastne tým náukám, ako je vedická astrológia, čínska astrológia, proste mnoho náuk, ktoré odhaľujú celkovo Matrix. Potom mám obdobie, kedy chodím viac von, to je väčšinou v lete, kedy radšej cestujem a objavujem nové veci. Nakoniec aj to je palivo pre nejakú novú tvorbu, pre nejakú novú pieseň, nový obraz alebo nové video. A potom mám fázy, keď chcem mať kľud a malujem a tam vlastne sa dostávam do bezčasovosti. Takže pre nás ľudí je dôležité dostávať sa do bezčasovosti. Proste bezčasovosť znamená, že zabudneš na čas, áno? Že začneš niečo robiť a utečie ti toľko času a ty si myslíš, že utiekla 1 minúta. Áno? Takže potrebujeme ako keby vyprázdniť tú myseľ, ten celý obsah a nie neustále blabotať. Prosto potrebujeme tento čas využiť na to, aby sme sa viac dostali k sebe. Takže otázka je pre vás, čo je vašim palivom života. Keď sa ráno zobudíte, čo vás tam drží nad vodou, každý to má samozrejme iné. Ale každý človek by mal zušľachťovať toto svoje palivo života, aby sa nedostával do nejakej takej fázy, že začne to všetko byť také šedé a vlastne neviete, aký je zmysel vášho života, nemáte nič, čo by vás bavilo. Takže to sú dnešné otázky pre vás.